zasadnutí obecného zastupiteľstva konaného dňa 11.9.2024 v Bakove. Prítomných poslancov je 6, čiže obecné zastupiteľstvo je uznačenia schopné, jeden poslanec, pán poslanec Jan Novinár je ospravedlnený. Otváram zasadnutie obecného zastupiteľstva. Chcem vás privítať, vítam všetkých poslankyň a poslancov obecného zastupiteľstva, hlavnú kontrolórku obce a pracovníčku obecného úradu. Prejdeme k bodu číslo 2. A je to schválenie návrhov programu, určenie zapisovateľa, overovateľov zapisnice a návrhovej komisie. Obdržali ste program zasadnutia obecného zastupiteľstva. Má niekto námietky programu alebo doplňujúce body? Pokiaľ nie, dávam hlasovať. Kto za program obecného zastupiteľstva? Všetci sú za. Čiže program obecného zastupiteľstva bol schválený. Takže bude uznesenie číslo 34 z roku 2024. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje návrh programu zasadnutia uvedených po zvánke. Prejdeme ďalej. Za zapisovateľku pre toto zasadnutie navrhujem pracovníčku obecného úradu Moniku Melicherovú, za overovateľov zapisnice poslancov Michala Fajksa a Lenku Haberovú. A niekto iný návrh? Ak nie, dávam hlasovať. Kto je za? Všetci sú za. Čiže uznesenie číslo 35 z roku 2024 obecné zastupiteľstvo schvaľuje overovateľ zapisnice Michala Fajksa a Lenku Haberovú a zapisovateľku zapisnice Moniku Melicherovú. Do návrhovej komisie poslancov Michala Mikelého a Lenu Pičinovú. A niekto iný návrh? Pokiaľ nie, dal hlasovať, kto je za? Všetci sú za. Čiže uznesenie číslo 36 roku 2024. Obecné zastupiteľstvo volí Michala Mikelého a Lenu Pičinovú za členom návrhovej komisie. Máme bod číslo 3, kontrola plnenia uznesení. Neboli žiadne odporúčania poslancov. Tie kontroly niekedy si aj keď si pamätí máte, že nie že vždycky poviem mám možnosť vyčítať, ale mám to v zapisnici. Dobre, prejdeme k bodu číslo 4, aj to oznámenie úpravy rozpočtu číslo 2 z roku 2024. Poprosím krátko mali ekonomku. Čiže oznámenie číslo 2 je vlastne datum 36.2024. Ide vlastne výlučne o finančné prostriedky, ktoré teda obec získala na základe dotácií. Sú to teda vlastne na prenesenie výkon štátnej správy ale od neho, čiže ktoré získala obec aj základná škola. Spolu sú to teda bežné príjmy navýšené na 25 796 eur. A kapitál príjmové finančné operácie, to je vlastne zapojenie prostriedkov z predchádzajúceho roku. 129 400 eur, to sa jedná takisto o dotáciu z fondu na rozšírenie kanalizácie, teda gravitačnej vetvy E, ktorú v podstate sme dostali minulého roku. V poločke decembra vlastne už bola zapojená do rozpočtu, takže sme si ju preniesli. Tú sumu sme zapojili vlastne tohto roku do kapitálových výdajov a do vlastne bežných výdajov sme si zapojili 18 305 eur a škole bolo posunutých 7 491 eur. Ďakujem, máme to niečo? Pokiaľ nie, že uznesenie číslo 37 do roku 2024 obecné zastupiteľstvo berie na vedomie oznámenia o úprave rozpočtu číslo 2 do roku 2024. Prejdeme k bodu číslo 5. Je to stanovisko nezávislého auditora u konsolidovanej účtovnej zavierke a správa za audit účtovnej zavierky a konsolidovanej výročnej správe. Materiály ste dostali. Čiže máme to niečo. Nie, takže budeme mať tam vlastne dve uznesenia, že obecné zastupiteľstvo berie na vedomie uznesenie číslo 38 z roku 2024. Obecné zastupiteľstvo berie na vedomie správu nezávislého auditora za auditu účtovnej zavierky obce Bielachov 31.1.2023 a uznesenie číslo 39 z roku 2024. Obecné zastupiteľstvo berie na vedomie správu nezávislého auditora o konsolidovanej účtovnej zavierke a konsolidovanej výročnej správe obce Bielachov za rok 2023. Dobre. Dobre, teraz prejdeme k bodu číslo 6. Je to schválenie zámeru a spôsobu prevodu nehodného majetku zámena pozemkov. Či tieto materiály ste dostali, viete, že už sme o tom rozprávali už aj dávnejšie.
my rozprávame pri Hazickom areáli, je vlastne aj časť tej stavby postavená vlastne po komasácii celého pozemkov je vlastne na cudzom majetku, alebo na majetku súkromníka. Tak sme sa s daným súkromníkom o tom rozprávali, on mal tiež záujem evidentný o túto zámenu. Na obidva pozemky máme spravené aj znalecké posudky, keby si chceli pozrieť. Čiže toto sme si prešli. Jedná sa, že zamena pozemku vlastne tej hornej časti, čo je teraz obec, tak vlastne jedná sa o pozemok o rozlohe 1010 metrov, sme sa snažovali. A tu v Hazickom areáli je o pozemok, ktorý má rozlohu 1122 metrov. No, máme k tomu čo? Dobre, takže môžeme skôr povedať, či tam uznesenie, ako by bolo. Čiže uznesenie číslo 40 roku 2024. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje trojpätinovou väčšinou všetkých poslancov zámer a spôsob zameny nehnuteľného majetku obce Gilachov, a to parcelné číslo KNC 23962, druh pozemku ostatná plocha o výmere 208 m2, parcelné číslo KNC 671/56, druh pozemku trvalý trávny porast o výmere 175 m2, novovytvoreného pozemku parcelné číslo KNC 671/88, druh pozemku trvalý trávny porast o výmere 627 eur, odčlenený geometrickým plánom číslo 18 roku 2024, vytvoreným spoločnosťou Geos Energy SRO Teplická 4797/31A 05801 Poprad I365064141 z pozemku parcelné číslo KNE 257/1, druh pozemku orná pôda o výmere 1776 metrov štvorcových zapísaného na okresnom úrade v Poprade, katastrálny odbor na liste vlastníctva číslo 1 v celosti. To je ten pozemok vlastne s tým dvom parcelkami, čo sú vedľa seba, tak vlastne bude mať 1010 metrov. Za pozemok o výlučnom vlastníctve Jana Roboňa, hlavná 129/48 05942 Gilachov, a tu novovytvorený pozemok parcelné číslo KNC 1554/1, druh pozemku trvalý právny porast o výmere 1122 m2, odčlenený geometrickým plánom číslo 19 roku 2024, vytvoreným spoločnosťou Geos Energy SRO Teplická 4797/31A 05801 Poprad IČO 365041641 z pozemku parcelné číslo KNC 1554, druh pozemku trvalý trávny porast o výmere 1521 m2, zapísaného na okresnom úrade v Poprade, katastrálnom odbore na liste vlastníctva číslo 585 v celosti, a to spôsobom hodným osobitného zretela v zmysle zákona číslo 138 z roku 1991 o majetku obcí, paragraf 9 a odstavec 15 písmenka F, a v zmysle zásad hospodárenia a nakladania s majetkom obce Gilachov a s majetkom štátu, ktorý bol zverený obci, paragraf 10 odstavec 1 písmeno A, zamena majetku obce, ktorá je primárne v záujme obce, a písmena B majetkovo právne vysporiadanie pozemku podstávajú vo vlastníctve obce. Aby sme si to dali na Jan Hromov, to nie som ja, hej, to je na našej ulici iný Jan Hromov. Dobre, naučím. Takže máme k tomu niečo, môžeme dať hlasovať. Znalecký posudok tak vyzerá, že znalecký posudok, čo sa týka tej našho pozemku, čo je vlastne v hornej časti, tak tam vychádza vlastne 102 eur za metr štvorcový a tam asi 92 taký sa zálohy. A ten je 92, že vlastne my budeme mať viac pozemku toho, ako je tam. Aj ten činnosť bude taký 110 metrov v podstate. Dobre, takže dávam hlasovať za uznesenie. Kto je za? Všetci sú za. Uznesenie číslo 40 roku 2024 bolo schválené. Dobre. Teraz máme žiadosť o uzavretie zmluvy o budúcej zmluvy o prevode vlastníctva kanalizácie rezidencie Gerach SRO. Je to súvislo povedané v tej porade, mali si zaslané veci k tomu, takže otváram tomu rozpravu. Ide vlastne o tú večku, ktorú máme stávať, teraz pripravili územné konanie.
Jedna sa vlastne že okolo 70 rodinných domov. Mali by ich stavať v podstate ako, že rodinné domy, predávať rodinné domy pre môžu stavať nie ako pozemky. Čo po jednej stránke má to aj plusy aj minusy. Je to také zastávané územie, že to pekné sú rovnakého, alebo typy, nie sa to ako osobne môže viac páčiť, ale možno niekto si chce pozemok mať so všetkými sítami. Takže je tam o to, že vlastne po kolaudácii aj tej kanalizácie vlastne my zoberieme vlastne ten, alebo nám predajú ten pozemok za 1 euro, nie pozemok kanalizáciu do našej správy, alebo je to vlastne verejná kanalizácia. Máme k tomu niečo? Aj teraz počkaj, zmluve, či potom? No my prežujeme si predstavujeme, že je dobre. Dobre. Ešte to možno jedna záľudnosť, že keby nemali vodárne, že skrátka by boli údaje o spotrebe v kanalizácii. Keby bola... My sme museli, my osobne museli byť centrálna stína, ale do toho dňa na to nie sú len vodárne, hej? No, nedostanú povolenie. Polimeračná, hej. Preto oni dávajú jeden súdať, jeden zrob. Je to aj podmienok v územnom konaní. Že potom, keď mali studnú, tak aby tam mali merač. Ale si myslím, že tam je jednoduchšie to, že budú sa napojiť na ten verejný vodou, tak ako bude, alebo budú vozovať jeden vlastný zdroj. Neviem si predstaviť, najďalečka má 70 studien. To si neviem predstaviť ja osobne. Ale viete, tí, čo máte studňu, tak viete, ako je to náročné na prevádzku, na to všetko. Napríklad to na distribúcii nerobí na pokladce platu? Oni Vlastne. Ako? Vlastne nerieši vlastnú cestu? Potom vodovod? Oni? Nie, to bude, ako oni dostanú vodárenská spoločnosť, my to potom prevezme. Čiže oni to, vodárenská spoločnosť zabezpečujú do našho obcolárny najlepšie investičné veci, ktoré sú, aby sa nedopadlo tak, že by sme vodu nemali. Toto je vydiskutované v vodárskej spoločnosti, takže aj preto ako vodárenská spoločnosť vlastne teraz tie nové vodné zdroje, ktoré sa vybudujú, tak ich vlastne prevezmú, lebo to, ako sa to verejno práva, či vlastne oni môžu byť prevádzkovateľ, ale prevádzkovateľ môže byť vlastne o tom zákon o vodách, o kanalizácii a o verejných vodovodoch vlastne musí byť verejná. Čiže vôbec je to vôbec alebo, ale my samozrejme ako obec, to my chceme, to máme aj konfrontované, že nech za nami v podstate nechodia. Dosť viete, že máme problém s čističkou, kanalizáciou, keď máme vlastnú aj. Dobre, takže môžem dávať hlasovať za žiadosť o uzavretie zmluvy o budúcej zmluvy o prehode vlastníctva kanalizácie bez jednotlivých SRO. Kto je za? Obecné zastupiteľstvo schvaľuje o zatvorenie zmluvy o budúcej. Tak sme schvaľovali aj tak. To je presne bolo pýtané, ako ty si Čiže ja prečítam na súbor. Uznesenie číslo 41 z roku 2024. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje zatvorenie zmluvy o budúcej zmluve o prehode vlastníctva verejnej kanalizácie v zmysle predloženého návrhu, kde budúci predávajúcimi spoločnosť rezident Bielák SRO a budúci kupujúci obec Bielákov. Predmetom zmluvy o budúcej zmluve o prehode vlastníctva verejnej kanalizácie je uzatvorenie zmluvy o prehode vlastníctva budúcej stavby kanalizácie, ktorá bude postavená na parcele KMC 2293, ktorú na vlastné náklady vybuduje budúci predávajúci za dohodnutých podmienok a po kolaudácii odpredá obci za dohodnutú kúpnu cenu vo výške 1 euro z DPH. Dobre, zmluva o prehode vlastníctva verejnej kanalizácie. Je budúci, toto bude zmysel predloženého návrhu. A tak, ak to dám zmysel predloženého nemusíme, hej. Toto len teda v uznesení. Druhý riadok. V zmysle predloženého návrhu. Dobre, môžem? Dávam hlasovať. Kto je za? 6 sú za. Ďakujem. Dobre, môžeme ísť ďalej? No, máme tam dodatky k zmluvám o budúcej zmluve Migrov, Rezort.
To je bod číslo 8. Čiže to sme si vlastne prešli, jedná sa vlastne o tú cestu, dobre, čiže čo sme schvalovali 5.5.2023, zmluvu o budúci zmluvu o zvedení vecného bremena. Jedná sa jeden je vlastne do zárodku predĺženie vlastne budúcej právy z vecného bremena a oprávnenia zároveň povinný výsledok budúceho povinného z vecného bremena na uzavretie zmluvy do 30 dní po pravoplatnosti kolaudačného rozhodnutia, ktorým bude povolené užívanie inžinierských sietí plyn a kanalizácia a zároveň skutočné uloženie sietí bude zamerané úradne overením geometrickým plánom na zameranie rozsahu vecného bremena najskôr však od 31.12.2026. A druhom je vlastne na ktorým bude povolené užívanie prístupovej komunikácie a zároveň skutočné uloženie sietí bude zamerané úradne overeným geometrickým plánom na zameranie rozsahu vecného bremena najskôr však od 31.12.2026. Niekoľko pravda, že tam sa to v prípade nestíhalo, že to 2 roky vlastne môže, do kedy sa môže kompletnovať všetko. Nie je to strop proste 10 rokov, 10, 20, 20. Nie, ale je to od nás, my proste, tento doplňa je taká vec, že my ten dodatok nemusíme postaviť predĺžovať, hej? Čiže tak to my. Takže dáme na že verejné vedomie, hej, dodatky. Tak vedom, že sme termínu na výzvu na zatvorenie. Obecne sú teraz to verejné vedomie. Predĺženie termínu. Predĺženie termínu uzavretia ostrej zmluvy. Výzvy na uzavretie zmluv o zriadení vecných bremien, ktoré sa týkajú vecnej komunikácie. Ešte bolo komunikácie, čo to je pomaly. Ešte raz. Že obecné zastupiteľstvo verejné vedomie. Obecné zastupiteľstvo verejné vedomie predĺženie termínu výzvy na uzavretie zmluv o zriadení vecných bremien Na užívanie inžinierských sietí. Uzavretie výzvy. Predĺženie termínu výzvy na uzavretie zmluv o zriadení vecných bremien. Spoločnosťou Vigrov. Môžeme? Na Vigrov SRO. No áno, to tak vám spoločnosť Slovenska, ale stačí na finančné otázky. Na užívanie inžinierských sietí a prístupovej komunikácie. Dneska si to naše voda, vieš.
9. Návrh dohody o postúpení práva povinnosti stavebníka ČLV, čistička podových vod, výbierovať rezorty slov. Tak ako som rozprával na také pracovné porade, viete, o čo sa jedná v rámci toho, keď chcú skladovať termináciu, chcú skladovať, vybrovať stavbu, musia vlastne náklady spraviť rozšírenie čističky odpadových vôd, ktorá je vlastne, musí tam len ten ekvivalent. Jedná sa vlastne o to, že pre ich potreby, najmä pre ich potreby, lebo naša čistička odpadových vôd kapacitne stíha pre potreby obyvateľov, plus napojene padajú rodinných domov, ale proste pre ich potreby, keďže to bude veľká masa tých obyvateľov, takže musí spraviť rozšírenie. S tým, že oni vlastne v podstate budú stavebníkom tej firmy aj investor. My sme s nimi podpísali vlastne zmluvu o spolupráci, čiže teraz v rámci tej zmluvy o spolupráci je to, že my musíme vlastne previesť, alebo tá stavba bude ich vlastníctve. Povolenie sa vybavovalo na obec, alebo obec musí vybavovať povolenie, ale oni vybavovali všetko, len proste stavebník bol obec a teraz vlastne stavebník sa prevedie, že z obce pôjde na to investora, že nebude stavebník, aby to obec vôbec nič absolútne nestalo. S tým, že mali sme stretnutia, s tým, že čističku odpadových vod museli budovať v takom stave, aby keď my ju prevezeme pokladáte do prevádzky, aby sme s touto prevádzkou nemali problém na úkor obyvateľov žijúcich našej obci. Toto je najdôležitejšia vec, aby ste vedeli. Boli tu také ešte z ich strany, že či cez, na tej zápisnici z toho stretnutia, či cez Envirofond by sme v žiadnom prípade nie, lebo my potrebujeme žiadať na naše stavby, na ich, takže je to vyvoláme vlastne inú. Čiže do kolaudácie, do riadnej prevádzky čističky odpadových vôd bude tá stavba ich majetok, hej? Zmenili sme tam vlastne len v tom ten dodatku na či dohody na postúpenie práv povinnosti stavebníka, len to, že musí to byť všetko v rámci stavebného povolenia. Ano? Čiže my musíme vlastne quasi garantovať ten ekvivalent, rezervovať tú kapacitu, ale podľa stavebného povolenia. To som bol vysvetľovali nás. Čiže no, samozrejme im to pošleme na tento návrh, čo som načítal na pracovnej porade, pošleme im to odsúhlasíme. Čiže máme k tomu niečo. Dobre? Takže znamená, že obecné zastupiteľstvo berie na vedomie. Obecné zastupiteľstvo berie na vedomie dohodu o postúpení práv. Postúpení práv a povinností. Postúpení práv a povinností stavebníka. Zmysle zmluvy o spolupráci spolupráci 7.2.2024. Dobre. Čiže toto by sme mali. Dobre, a prejdeme bodu rôzne. Neskôr sa ja vám určite vidne. Neviem, či ja vám poviem veci, ktoré sa realizujú a potom si prejdeme vlastne problémy, ktoré máme v obci. Pokiaľ si všimli, zrealizované projekty sú nový asfalt a vlastne na ulici Novej a tá časť ku Gastrobalu. Gastrobal firma si tie parkoviska a tie nové do ich dvorov si platila z vlastného
ihriska v obci Gelachov za 99 997 91 eur, to je na PPAčke, doteraz je to len tam napísané, že poslané, takže z 19.2. Keďže máme celý rozpočet na nejakých 120 000, tak som žiadal zvyšok z Prešovského samosprávneho kraja, ktorí nám schválili v podstate 18 000 na to, na tú spolúčasť, keď sa bude stávať. Čiže niekedy si musíme doplatiť, proste ten balík už nebolo, tak ale ako som povedal aj preskačku, keď sme spolu jednali, sme vďační za tú veľkú pomoc, ktorý nám pravidelne Prešovský samosprávny kraj pomáha pri týchto našich činnostiach. Potom máme nákup komunálnej techniky pre obec Gelachov v hodnote 68 902 aj 39 centov. To je takisto v PPAčke, čakáme, niektoré sú to projekty cez masku, uvidíme, čo bude. Rátame s tým, že nám to bude to schválené, potom budeme musieť schváľovať aj preferujúci úvod, lebo to je tam je cez refundáciu, čiže tak to je, dúfam, že nemáme čakať, ako sme čakali tedy pár dní. No, na chodník, áno. Dobre, ďalej máme schválený projekt Prešovského samosprávneho kraja, to sme v pondelok ešte podpisovali zmenu. Výzva poslanci na 700 eur, je to z toho dôvodu, lebo ja som žiadal na projektovú dokumentáciu na chodník na Gelachov hotel Uber, ale keďže mali poslanci možno 5000 hodnotu, keďže chceli, tak nám dali vlastne 700 eur, a to sa muselo zrealizovať do konca oktobra, tak sme potom požiadali vlastne o zmenu, ale muselo to ísť presne v tom, v tej výzve, šport, kapitálové výdavky, čiže na nich trebalo by nám spraviť podlahu pod workoutovým ihriskom, tú dopadovú, tak sme vlastne požiadali o bezpečnostnú podlahu na workoutové ihrisko, čiže máme vlastne dodatkom schválených 700 eur, áno, by ste vedeli. Pripravované projekty, ktoré sú podané na stavebnom úrade, buď niektoré sú v rámci územného konania, niektoré sú v stavebnom alebo v zlučenom povolení, čiže žiadame o dotáciu, máme pracovné projekty na rozšírenie verejného vodovodu na ulici Lučná, to je tá nová IBVčka, čo by mohla byť pre ľudí. Rozšírenie verejného vodovodu na ulici Hlavná, to je zokruhovanie poza TVC kanalizácie, že by sa ako sa tie záhrady zokruhovalo, to je druhý projekt. Gelachov rozšírenie spaškovej kanalizácie na ulici Družstevná, to je vlastne tam, kde je tá hlavná časť. Potom je to Gelachov rozšírenie spaškovej kanalizácie, to je gravitačná vetová E. To je vlastne teraz, ako sme skončili s tou kanalizáciou, keď si uvidíte ten výrochod na ulici Letnej, na ulici Lučnej, tak vlastne to pokračovanie ďalej a zahrnutie v podstate tej lúky, čo vlastne Michal pred vami, hej. To sú také najdôležitejšie veci, do ktorých fakt by sme chceli ísť, lebo aby sa tá IBVčka, keď bude tam mali. Dúfame, že nebudú predávať tie pozemky, ale budú tu chcieť bývať. Toto tiež bolo dosť dôležitá vec, aby sme tu nerobili na tieto veci. S tým, že ďalšie aktivity, teraz mám projektovú dokumentáciu napríklad VNK vysokého napätia, čiže zase tá celá lokalita bude, o to bude lepšie, lebo vlastne spravia sa tam tie a vlastne sa teda to vzdušné vedenie sa zruší, ako sa bude na ulici Lučnej aj tam meniť, nie tie vedenie slizernové na tých stĺpoch, ktoré sú, myslím, popri ceste, to sa bude meniť. Čiže teraz je to vlastne, dávame žiadosť na zlučené stavebné územné a stavebné povolenie, mám kompletnú projektovú dokumentáciu, ktorú sme si diskutovali, aj by vám vedel možno najviac povedať z týchto technických vecí, ale si myslím, že to vám asi netreba, riešili sme to aj na stavebnej komisii. Máme podanú žiadosť o stavebné povolenie na tú rozkladnú Gelachov a takisto v tom smutku podaná žiadosť o stavebné povolenie. Takže konečne tých 7 projektov, čo bolo tak sa to tak si už vypretalo zo stola a už to vyšlo na stavebný úrad. To sú tieto investičné veci a teraz problémy, ktoré máme, alebo ešte máme ďalšiu žiadosť pán Štupák a Štupaková, k tomu by som sa chcel ešte vrátiť. Čiže máme zase, neviem, či chcete to vyrokovať, ale asi by sme im odpísali. Čiže máme tu vlastne žiadosť o vysporiadanie toho pozemku pod čiernou stavbou. Na to všetko, máme k tomu niečo? Nie, to je zastupiteľstvom
komisia takisto sa na tom myslí, že proste treba to nejakým spôsobom buď odpovedať, ale že by to viditeľne bolo, že proste nemôžeme zrealizovať taký stav. Tam teda určite veci. Čiže ja si myslím, geometrický plán tam majú na tých 7 metrov štvorcových. Ale nie, tam treba na celé to, čo majú. Čiže na celé aj to plotenie treba, jedno znamená na celé, čo zasahuje do obecného, čiže to máme vlastne dvojka a jednotka, čiže to je vlastne tých 7 metrov štvorcových, hej? Nech si dajú žiadosť o odkúpenie, spolu s geometrickým plánom na celú plochu. Áno, zakladajú sa do zastupiteľstva, čiže toto môže byť v zápisnici s tým, že spravíme vlastne náklady aj znalecký posudok. Znalecký posudok by sme to nebrali tak, znalecký posudok, viete, nepladá, nebolo to zákona s verejným majetkom. Znalecký posudok nehodnotí vám sumu, za koľko sa to musí predať. To je minimálna suma, pod ktorú obec nemôže ísť. Hej? Čiže keď poviem znaleckové 100 eur a obecné zastupiteľstvo sa uznesie na tom, že bude to poviem príklad 1000 eur, hej, ako obrazne rozprávam teraz, tak vlastne schvaluje sa tá suma. Dobre. To máme k tomu. Problém máme maximálny s jazdením aj bláznou, najmä taxislužba, cen taxík a spol. Taxikárov rýchlo jazda, čiže toto, čo viete, to je ten presný príklad. Keď spravíte novú asfaltku, tak majú z toho pretekári, alebo keď je ulica rozbitá, tak vtedy majú z toho prirodzené skomalovacie pruhy. Čiže do Isme sa ideme namontovať, zatiaľ skúšobný jeden skomalovací pruh, už máme cenovú ponuku, zatiaľ ho ideme spraviť pri vlastne Robovi, tam medzi Alenkou a Robom, je do Sodola, na ulici Novej. Skúšobný, ale rátajme s tým, že budeme ho musieť regranovať na zimu, hej? Že zimnej údržby nemôže byť. Môžeme sa rozprávať, že by sme spravili na budúci rok, skúšame to, spravíme na budúci rok, by sme spravili tu asi na ulici Ulienskej, hej? Uvidíme, aké to bude mať, odskúšame to, uvidíme, hej? Značky vôbec absolútne nemajú zmysel, že z polícii to budeme riešiť, spravili si z toho, kým sa mi spraví nejaké nešťastie. Aj naši mostári vedia, upozorňujú. Ja si potom na matkou prezistím mena tých ľudí, budem im upozorňovať aj zamestnávateľa, keď sa to jedná o taxislužbu. Viem, že tam to jednanie je ťažké, ale aj upozornená samozrejme bude upozornená aj polícia. Riešili sme čo sa týka zmeny územného plánu. Zmena územného plánu vám chcem len povedať, že vlastne sa posiela teraz na životné prostredie, vylučuje sa zmena územného plánu tá veľká, hej, Marian Gaj, žiadateľ a Urban, ten domček, ktorý som už, že tieto sa ukončia, s tým, že keď sa potom tam tie žiadosti, ako som povedal, že sme z toho územného plánu nerobili trhací kalendár, treba niečo spraviť možno na IPVčku a v územnom pláne, čo ešte treba spraviť, tak treba spraviť to, že by sa cesty dali v územnom pláne tak, jak majú byť, hej. Viete, že fyzicky vieme, že je to obecné a aj auta nebudú chodiť krížom krážom, potom poľnohospodárskému družstvu robia škody jedno s druhým, hej. Už na toto nebudeme mať silu, aby sme zrušili trošku ten územný plán stiahli, aby sme nemali tú rekreáciu všade, no už bohužiaľ z roku 2005 ten územný plán nezmeníme, hej. Na to nemáme takú asi silu, že by sme ľuďom spravili z tých pozemov snehodnotili im, hej. Len vidíte teraz tú tendenciu, keď si pozrite inzeráty, predané pozemky a každý tu nás začína stávať, hej, a začína stávať nezmyselné veci, hej, a dokonca majú také pozemky, napíšu, že sú tam komplet siete, a siete tam nie sú, že dokonca tam ani územnú plánu nie je vôbec určené nevystavené, hej. Čiže to je k tomu. Prejme k prášnosti počas výstavby Kerla Rezort. Riešili sme to aj na stavebnej komisii, riešime to pravidelne najviac to pre tí ľudia, ktorí sú v blízkosti. Keď začal tento problém, tá cesta je rozmnovená. Veľké auta, chodia rýchlo, chodia blázni, chápem, uponálená doba, každý chce rýchlo jazdiť jedno s druhým. Som v pravidelnom kontakte s stavebným vedúcim z
my vysíme s firmou Štrabák, to veľmi solidný pán, len viete, my by sme mali jednoznačne s firmou Vigrov, čiže so stavebníkom, hej. Boli upozorňovaní telefonicky, už bol to aj názor, že normálne začali polívať tú cestu, keď išla cisterna, ale to bolo frustračne krátko, hej. Neviem, či to bolo 9 cisterny, hej. No. Čiže začali je polívať, možno to mať polívať, skutočne to, tá praša, že tam neskutočná, hej. Čiže ja by som dal aj, že by sme vlastne bol výstup, ale by ste mohli podľa mňa aj navrhnúť poslancov, že zadať teraz obecnému radu písomne, aby obec písomne upozornila na základe uznesenia z obecného zastupiteľstva, aby zabezpečili čo sa týka tej prašnosti v stavebnisku, aby spravili preto maximum a aby sa spravilo aj vlastne zároveň to, že máme problém toho, že to je Lenka. Teraz sú síce označené, ale veľakrát tam auta odbočia, alebo viete, sú budovateľskí robia a prechádzajú vlastne cez ulicu Družstevnú a tam sa nemajú obchodiť, hej. Berme stále pri predchádzajúcom právoplatnom stavebnom povolení malo byť všetko cez obec, hej. Preto sme vybovali toto, že tá cesta musí byť vybudovaná. Nikdy neviem, ale si to neviem predstaviť, že toto bolo v stavebnom povolení 2006 schválené a cez obec. Ja si neviem predstaviť, že si naše ľudské cesty, hej. To si vôbec neviem predstaviť. Čiže Lenka vie ten problém, presne sme sa bavili, aj značku sa vie, ale čo dáme tam značku, sme sa rozprávali pre toto, ako sa to povie, dopravné obsluhe. Viete, hej, dopravné obsluha. Môžu ešte toho, akože tam strane značku, akože na našej cesta je vysypaná po náštom najvyššie cesta vlastne nie je. Ja viem, že tam je pozemok, ktorý je vyčlenený na obecnú cestu, ale tam to nie normálne, možno by som sa k tomu nedostal, ale jazdia tam rally. Jazdia kade, čiže aj tie pozemky, ktoré sú už sú 2 metry, ktoré nie sú poľňovky, čiže celá tá lúka je teraz vlastne úplne rozbitá a myslím si, že je potrebné rozbiť každú lúku v tejto obci, aby už tu ľudia nemali kadeľ prejsť do lesa. Nemajú tam čo chodiť, lebo akože nie je tam cesta, proste reálne tam cesta nie je. A ako posledná kvapka bola, keď nejakí robotníci nás, čo teda bývame tam, posielajú lukárne do hore, ale akože si to vyprosím asi, lebo toto akože mám si posledná kvapka, až to budú vyvážiť, to mám žaloby, že či ho mám zbyť, to sú zamotné, takže to je trošku už z cesty. Takže, ale keď sú dajú, tak vieš, ako nemá čo na tom, vieš, v podstate nie. Takže toto sme riešili, tento problém riešime v kuse, hej, to vám ako poviem. Tá praša Slovensko došla najmä tohto roku, keď je sucho, hej, to je extrém, hej, tie kameny sú už rozbité, hej. Ja som videl osobné auto, ja neviem, s touto išla asi keď si zadné cesty, ktoré si neviem, že môže zvládať auto. No lebo to majú všetko služobné auta a vieš, tak... Oni jazdia horšie asi tento auto. No. Ale až to je tam, ale ja čo im už keď zastavil, tak proste to bola dodávka a oni v sobotu ešte tiež, ja som sa zaujímala, že natočím na video, ja neviem, oni proste išli tak rýchlo hore, že som čakala, že teda ja tam proste spadnú tej ceste a už tak nedostane. Takže... Čiže... A sem tam akože ráno idem domov aj tie kamiony okolo, takže to super tiež. Dobre, ja si myslím, neviem, či to je dali do roznesenia, alebo je to v zapisnici, stačí asi, keď to bude v zapisnici, s tým, že za obyvateľov obce upozorníme, dodáme list do konca týždňa, chcete ešte na školenie, od priebehu budúceho týždňa, s tým, že prašnosť, čo je týka prašnosti, je rýchlosti automobilov, ktoré jazdia, keď je prašnosť, či zabezpečili, že prašnosť nebola, majú prístupovú cestu, kde majú aj tie reklamy, Gevak Resort, hej, to je ďalšia vec. Ďalšia vec je to, aby nechodili mimo ich prístupovej cesty k tomu, ku ich stavbe a nevyužívali vedľajšie pozemky v stavbe. To sa týka najmä pozemky, ktoré sú, ktoré má poľnohospodárske družstvo Petrov Gilachov má v najmä. Lebo viete, že oni sa toto dostávajú dotáciu, pravidelne synkujú, preto som družstva sme to už riešili viackrát, už je veľmi riešili, hej. Čiže nie je to na veci, kde je normálne oficiálny list spoločnosti Vigrov, nie
administratívu a možno tam robíme ešte tú subdodávateľské. Takže preto by mali byť tam nastavené. Dobre, súhlasíme s tým? Dobre, áno. Ďalšia vec je, že oni vlastne tie zdieľky po tej, my tam to nemali, lebo proste je to normálne vysypaná cesta, čiže čím je to, čo bude jazdiť, tým menej kamionov tam bude. No takže neviem, či prídu nám to vysypať znova potom oni, alebo neviem. No a neviem, či by bola nejaká možnosť teda tej značky, pokiaľ tam bude dať, neviem, ako, ale... Pre jazda tam Ono je, lebo tam sú súkromné pozemky, hej? Teoreticky je ešte jedinú značku, čo by si mohli dať, lebo zákaz nespravíš nič. Lebo zákaz, keď spravíš, tak si spravíš to, že potom keď tam príde, buď sa bude na tej ruke otačať kamión, alebo si prejde tak, vieš. Dať tam, musíš dať, lebo teraz keď dáš celkovú zákaz, ten nemôže tam ísť nič. Vieš, nemôže byť, nie, tak si rád si obidie, hej. Ja si myslím, že dať tam slepú ulicu. Počuť ma, ale my veríme, že nemáme takové... Lebo niektoré kamióny napríklad sa zdohľadajú, že asi tu nie je cesta, ale napríklad tento, čo išiel, keď išiel do septembra, som nepovedala. A on akože nič, proste išiel hore, vôbec necestal, hej. Akože ja chápem, že neviem, keď ide z Polska alebo z Kráľovnou polskú značku, tak z tej strany oni nemajú označené, že proste až tam ďalej sa ide, hej, ale... No lebo keď si dáte do navigačného, keď si dáte druhú stranu, lebo toto nie je cesta skolodovaná. Viete, ale ja to beriem, ten kamionista, keď pôjde do tej ulice, hej? Ale my zákazne môžeme dať do obce na nákladné auta, lebo by nikto ani dom nepostavil. Ja keď sa prichádza tak, sa nedali proste šípka, že stavili sa pokračuje ďalej a nebáte sa na... A ja nemôžu ešte na zastávku si dať jednu nejakú značku, že vyjdú rovno. Tak môžeme dať to ešte. Tak môžeme dať ešte, toto dáme tiež do provistu, hej? Tam by ešte bolo možno také, že by sme to oplotili. Nabili koni. Ako práci točili. Pozor, my máme najmä. A na podniku. Že vieš, čo my spravíme? My keď tam prídeme sice k tomu, keď bude to nabité... No, potom bude, že... Ten kamionista tam príde a sa bude otáčať len po dvore. No. Lebo by sme tam byli ten, my môžeme nabíjať kolo. A katolíkovi vlastne to nekoľko nie sú v rámci stavebného povolenia. A tým, že vlastne my máme to najmä, máme podobné najmä zmluvy, môžeme vlastne ohraničiť, na polnospodárske účely používať. Hej, a tým pádom by sme to dali, že vlastne tam v rámci toho, že nám zime do toho polnospodárskú pôvodu. Že to značko ukáže, že tam príde zastávku, tak bude vidieť, že on treba byť ďalej, hej? A tie osobné auta to že možno mohli. No lenže dobre, to je zaujímavé. Keď dáš ohraničíš, tak to tu na pohyb vypadá jednu z ľudí, takže vieš, oni spravujú sola, tak vieš, oni si začnú reštiť, a my musíme zabrániť, že by vôbec nechodili tie auta tam, vieš. Akože ja chápem, že to správne pre stránstvo tak, ale ako... No, bude dávané, listom bude dávaná vec, lebo to, a v zime to bude masaké, s ktorými zime budú chodiť. Dobre. Vieš, ja si myslím, že zime nebudú chodiť, lebo tam sa otrenia ponožkom, hej? Vyššie sa neotrenia. Ono keď nezobia kolár. Keď nebude sneh. Dobre, dáme to do listu, dobre. Ďalšia vec, máme možnosť, to nového určitého robia rozpočtovým opatrením, máme možnosť dostať frezing, ktorý je granice, ktorý normálne akože za vynikajúcu cenu. Za to dostaneme na opäť certifikát, to oslovovali viac obcí, lebo teda sa vlastne frezuje granice, takže chceme ho do frezingu naviesť, aby sme ten materiál mali. Niečo sme sa dohodli s hospodárskym družstvom, niečo bude uskladenie tu, niečo bude, aby sme mali proste na vysypanie tých jednotlivých ciest, kde by sa to dalo frezing ako použiť. Áno, aby ste vedeli, chceme čím viac navozovať, ktoré sa dá použiť. Keď by sa povážalo, keď sa bude robiť ulica Lučná, na budúci rok, keby to bol valec, tak sa môžu využiť tieto veci. Ďalšia vec, chceme na budúceho roku pokračovať, uvidíme, ako nám vyjde ulicu Družstevnú, plus projektovú dokumentáciu spraviť na tú ulicu smerom k Lenke, lebo teraz, že pokiaľ viete, tak Slovenský pozemkový fond prevedie do vlastníctva obce, ale na základe musí byť stavebné povolenie, či pravoplatné stavebné povolenie na nejakú stavbu. Vtedy Slovenský pozemkový fond na základe tej žiadosti, na základe toho, teraz máme to tak, vlastne prevedú tú danú parcelu na obec. Čiže teraz máme cez zimu možnosť to pripraviť, tam tú predpovedú dokumentáciu, aby aj oni potom tam
máme nový program, vám potom aj ukážem čierne stavby. Stavajú sa veľkom, bude to síce aj v stavebnej komisii, len viete, ako člen vždycky stavebná komisia je poradný orgán, aj v stavebnej komisii tak poviem, tá funguje fakt niekoľko. Je poradný orgán, len budem si musieť pospisovať a premyslíte si, čo bude do zastupiteľstva, čo, keď študujete myšľovky, tiež veľa si za počítačom, tak pôjde tiež nájsť aké možno najvhodnejšie riešenie. Pôjde to cez stavebný vendor, cez stavebný zákon, cez stavebný úrad, ale viete, tam všetko to je No aj len, že ktoré sú postavené pred 74. Keď bolo pred 76. a to sú len, že my máme čierne stavby nové postavené. Čiže oni nezlegalizujú, čiže stavby, ktoré boli postavené 84 a 85, neviem, to teda zdali. Nepamätám si, ako ale pôvodný zámer bolo nejaké 70. 76 bolo teraz, a teraz to predložili na 85, lebo asi aj tie roky sa poslali, nepoviem presne, ale viem, že to je 80. Ale netýka sa, že sa jedná o nové stavby. Aj viete, keď máme napríklad, sme tiež pozisťovali v tej agende, čo máme, že niektorí ľudia nemajú pozisťovať napríklad stavby. Ja mám teraz pekne snímku, hej, mám pekne snímku, ale stavba, že sme potom pracne to musia dievčatá, teraz aj robiť to snímkovanie, vám tam vyznačí pekne 3D snímok máme a vyznačí vám stavbu a vám označí modrou farbou, keď je neprospech majiteľa, červenou, keď je neprospech obce. Aj normálne vám, lenže to napríklad tak, že tam ešte trošku chýba, lebo nemáte napríklad hospodárskú budovu zapísanú, ale ten vlastník si ju zapísal u hlavnej stavbe, ako má písanú, rozumiete ma, aj keď je tam z nehnuteľnosti. Čiže toto ešte bude musieť cez zimu pracne nahadzovať, takže tomu by ste vedeli. Dobre, môžete tak všetko. Bude sa ešte riešiť to úprava tej zastávky? Momentálne v rámci tej ďalšej výzvy dosť veľká to bola suma položka, vieš. Ten autobus zle stále stojí, bolo to zle vymyslené v celom projekte, ale čo chceme, keď vracam k revitalizácii, keď v rámci revitalizácie centra obce, neviem, skáďal mali projektanti údaje, ale keďže by ste vedeli, pódium malo byť na pódium celkom aj postavené. Neviem, no, ale tak, asi sme všetci tak. Dobre, kanalizáciu máme vlastne spravenú, takže máme vlastne teraz, momentálne sme dedina, ktorá je komplet odkanalizovaná, má možnosť byť kompletne odkanalizovaná, až na tých pár domov, čo tam sú v podstate na ulici Špotovej, ale oni majú dlhodobú vlastnú čističku odpadových vôd, takže keď berieme, že je komplet odkanalizovanú, okrem tu Pala, hej, tam s ním máme, tam bude trošku problém. Takže uvidíme v rámci možno toho chodníka, keďže by sa tam dala ako prečerpavačka, takže v podstate aj tieto dva domy, čo sú vedľa Duna, hej, máte z nižnej strany pri štátnej ceste sú vlastne organizované tlakovým čerpalom, hej, takže výborne. Títo dva príjmy sa má riešiť na ulici, bude sa robiť celá, alebo len po, myslím, Jakovcu, ale čo? Upravu toho cesty. Kanalizácia sa bude robiť len čisto tam, kde sa pokaďal sa... Ale myslím, cesta, či sa bude tu vyrovnávať, či teraz rozvypadá. Cesta sa bude asfaltovať len tam, kde sa končí organizácia. Čiže len to tam. Tam poviem ale zvláštny zdroj, lebo my máme tak, že v rámci toho rozpočtu, čo bolo vysúťažené cez mikrofón, tak je tam 3600 €, ale to je 3600 €, to bolo len na zasfaltovanie toho pásu, že my sme to robili to čo najskôr. Preto sa nám tá stavba aj predržovala, lebo my sme dávali plný zásyp. Keď projekt tam máme na kresli a nie na plný zásyp, ale po cestou musíte mať plný zásyp, lebo vám to
vy máte jeden problém. Pri obchode Ja, máme druhý problém. Tretí problém je autobusová zastávka. Hej? Viete, my ten problém vždy budeme odsúvať. Máme tam značku. Vidíte si, akú značku. Garantujem, keď tam dáme rádu, vieš, čo spravia? Pôjdu pochodzujú, vieš, hej? Toto je na to. Tak ja som tam jedol. No, ale vieš, napríklad aj zaujímavé, ale bolo také, nie? Na tom, mám také tam akože dotyčná osoba tam dosť chodí. No chodia, jazdia aj po Piskoj bani, Aj po Lúke tam, aj potom areály, vieš, to ten... Vrátim sa ešte k poslednej veci. To, čo som povedal na začiatku, ja svoj osobný názor povedal som to aj na pracovnom stretnutí aj so spoločnosťou, ktorá stávala apartmány. Nie som stotožnený s tým, že tu také apartmány máme. Bohužiaľ, tu stavíme máme do 2006. Ja osobne, môj názor, čo viem v skúsenosti, prínos toho vôbec nebude mať. To vrátim ja len svoj osobný názor. A posledná vec, čo je, vidíte, čo sa teraz tam zvyčajne dať, už keď si pokúkate, tam bude výstavba toto, hej. Lebo síce si mu povedali, že sa tým nedávame, že tam apartmány, ale sa zrazu otvorilo všetko, hej. A najväčší problém, že by ste ešte vedeli, majú po niektorí vlastníci, lebo nevedia pochopiť, že keď sa im dáva stavebné povolenie, keď sú tam niečo teda stavať, hej, to si nemusíš, že to bude tak nahraté, keď idú stavať niečo, sú teraz žiadajú stavebný úrad, aby im dal ako prístupovú cestu. Ale stavebný úrad im nemôže dať, pokiaľ nemajú súhlas od spoločnosti, ktorá tú cestu postavila. Preto máme zmluvu o budúcej zmluve o obecnom bremene. To znamená, že majetkom obce je pozemok, nie stavba. Hej? To je právoplatne ich stavebné povolenie. A teraz sú prišlo k tomu, že tí, čo tam chcú stavať, tak v podstate oni nejakú čiastku od ich chcú vybrať, aby im dali súhlas na napojenie na tú stavbu. Hej? Po jednej stránke tak fungujú asi všetci, lebo je to biznis, hej, a keď budú niečo vlastne, prečo by, ja to chápem. Pokiaľ to nebude v majetku obce, stále to vlastníkom cesty a vlastníkom stavby je spoločnosť, ktorá to postavila, hej. Čiže presne tak sa je to s čističkou odpadových. Stavba je bude vlastne ich až do odovzdania. Okrem tej našej časti čističky odpadových vôd. Dobre, máme niečo ešte? Pokiaľ nie, diskusiu ešte. Máme diskusiu, čo? Dobre, záver. Môžeme? Záver, ďakujem. Čiže 17:32. Alebo 17:32.